mimoriadne silné a každý dobrý výsledok nášho mužstva s takýmto celkom je cenný. Penev, robustný, vysoký útočník, dáva gól. Takže predsa len Ľuboslav Penev, 22-ročný synovec trénera Dimitara Peneva, na radosť bulharských fanúšikov z hľadisku na pacientov sa prebil, tu to vidíte ešte raz, do 16-ky, ten Juraška, Mentel vybehol, opäť Penev, áno, 0-2, Ľuboslav Penev z pokutového kopu, 0-2. Čierna streda československého futbalu na domácom ihrisku teda pokračuje. Ľuboslav Penev ľavačkou perfektne Peneva a jeho ľavačky. Výborne. Perfektne. 2-3. 2-3. A Mentel postrehol loptu, až keď sa mu od žrde razila do svieta. 33. minúta, pozrieme sa znova. Penev, ponad múr, do žrde a do svieta.